Tento príbeh sa odohral v roku 1995, keď som mal 17 rokov. Prišiel som do Martina, malého mesta na Slovensku, a očakával som, že sa zúčastním študentského workshopu. Moje očakávania boli samozrejme zhodné s mojim vekom. Predpokladal som, že si vytrpím niekoľko prednášok a potom pôjdem na žurovať s účastníkmi, ale hlavná prednáška toho podujatia bola veľmi rozdielná. Chlapík, ktorý mal asi 30 rokov, začal hovoriť niečom, čo nazval informačná superdiaľnica, vysvetľoval, ako budúce technológie prinesú všetky vedomosti ľudstva a budeme ich mať po ruke. Budeme schopní prepájať sa v digitálnych kmeňoch, budeme schopní posielať správy prostredníctvom počítača inému človeku na inom kontinente v priebehu niekoľkých sekúnd. Budeme mať prístup k všetkým článkom, knihám, vizuálnemu umeniu, filmom, videám a hudbe. To všetko zlepší ľudstvo a bude zárukou mieru, pokoja, prosperity a ľudskosti. Zdalo sa mi to neuveriteľné poslať človeku správu prostredníctvom počítača na úplne iný kontinent. Úplná bláznivosť, to je hlúposť. A teraz, o 26 rokov neskôr, máme naozaj všetky tieto vedomosti a knihy, všetky po ruke, kedykoľvek. Vo vreckách nosíme zariadenia, ktoré sú oveľa výkonnejšie ako počítače, ktoré poslali človeka na mesiac. Problém však je, väčšinu z nás to jednoducho netrápi, takže táto informačná superdialica nám neprinesla múdrosť. Naopak, ľudia čoraz viac veria v chemtrails a jašterov a to, že Zem je plochá a že COVID-19 je konšpiráciou. Nedávny výskum inštitúcie Stanford History Education Group ukázal, že 80% žiakov na druhom stupni nedokáže rozoznať sponzorovaný obsah od reálnej novinárčiny, a navyše tieto technológie sú čoraz častejšie využívané nie na to, aby podporovali demokraciu, ale aby zastrašili tých, ktorí sa snažia nahlas hovoriť o nespravodlivosti. Či už sú to lekári, výskumníci, novinári, všetci sú terčami útokov. Každý na Slovensku si pamätá, čo sa stalo 21. februára 2018, keď mladý muž a jeho snúbenica museli zomrieť, pretože niekto chcel umlčať investigatívnu novinárčinu. Kritické myslenie čelí náročným časom a preto potrebujeme ľudí, akým je náš dnešný host, ľudia, ktorí sa neboja ponoriť sa do tém, ktorí tí pri moci môžu označiť za veľmi citlivé. Jeho práca na sledovaní muslimskej komunity, ovplyvňovanie amerických volieb ruskou stranou a aj dôsledky pandémie COVID-19 ukazujú, aká veľká je moc nezávislej novinárčiny a kritického myslenia. Ak niekto vyhrá Pulitzerovú cenu, väčšinou to znamená, že ten človek má za sebou nejaký kus významnej práce, ale ak niekto vyhrá túto cenu tri razy, musí to znamenať, že takýto človek má naozaj veľmi zaujímavé príbehy, a chcem vám teraz predstaviť Matea Apuca. Vítajte na Univerzite Komenského. Rada by som poďakovala pánovi Radovi Masarykovi, vicerektorovi pre medzinárodné vzťahy, za toto milé privítanie a za to, že zdôraznil význam úlohy novinárov v súčasnosti. Matt Apuzzo vie veľmi dobre, že nielen autokrati, ktorí monitorujú, sú tí, ktorí monitorujú a sledujú novinárov. Niekedy sú to dokonca aj demokratické vlády, ktoré sa snažia nahliadať do našich e-mailov alebo sa snažia odpočúvať naše telefonáty. A on berie túto úlohu toho strážneho psa demokracie veľmi vážne, keď hovoríme o tom, keď vlády chodia po veľmi tenkom lade a veľmi tenkom rozdiele medzi súkromím jednotlivca a národným záujmom. A Matt vie zo svojej vlastnej skúsenosti, ako vláda a vládny tlak na novinárov a ich zdroje fungujú v reále. A vždy je pripravený hovoriť o tejto problematike, pretože chápe, že ak nejaká vláda monitoruje a sleduje novinárov bez právnych dôvodov, takáto vláda to bez váhania urobí akémukoľvek inému občanovi, bez toho, že by vôbec tento človek niečo podozrieval. A aj po veľmi krátkej konverzácii s Mattom Apuzzom som pochopila, že nepotrebuje vysvetlenia, kto je kto v tomto regióne. Keď som mu začala rozprávať o našom boji, o vyčistenie prokuratúry a polície a OČTK z toho neporiadku, ktorý za sebou nechala vláda Roberta
Roberta Fica, keď som mu hovorila o tom, ako Viktor Orbán sa pokúša rozširovať svoj vplyv ponad celý, alebo v rámci celého regiónu, okamžite pochopil povahu toho boja a výzvy, ktorým my čelíme. Takisto sme sa rozprávali o komande, ktoré Marian Kočnár, ktorý je podozrievaný z osnovania vraždy Jána Kuciaka, poslal, aby monitoroval alebo sledoval novinárov. Takisto sme hovorili o iných záležitostiach, iných problémoch, ktoré sa týkajú novinárov a Matt ma uistil, že toto sú všetko problémy, ktoré zdieľame. Matt Apuzzo je jedným z tých novinárov, ktorý by nikdy nebral na ľahkú váhu takúto brutálnu intervenciu, takýto zásah do života novinárov, tak ako sa odohrala na Slovensku. A teraz hovorím o sledovaní novinárov a fotografovaní ich príbuzných. A preto som si úplne istá, že jeho prejav bude veľmi silno rezonovať medzi nami, pretože ide presne do srdca toho problému, presne do hĺbky toho problému, ktorý aj nás trápi. A v skutočnosti vysvetľuje, prečo musíme byť celkom nervózni alebo celkom sa musíme obávať odhalení, ako je napríklad ten škandál Pegasus z nedávnej doby. Pán vicerektor už naznačil, že Pulitzerová cena, Pulitzerové ceny, ktoré Matt vyhral, a teda trikrát bol ocenený touto cenou, týmto ocenením. Prvá bola, myslím, v roku 2012, týkala sa týmu, ktorý odhalil sledovanie zo strany New Yorkskej polície. Takisto bol súčasťou víťazného týmu, ktorý sa venoval problematike Trumpovej administratívy v roku 2018 a v roku 2021 dostal túto cenu za svoju prácu, ktorá sa venovala pandémii COVID-19. Prosím, privítajte Matta Apuzza. Ďakujem. Dobre, myslím, že som dostatočne sociálne vzdialený od všetkých z vás a dám si teda dole rúško. Ďakujem veľmi pekne Beata, aj Jánovi, aj všetkým v publiku a ďakujem Univerzite Komenského, nadácii Tatra Banky, nadácii Petit Academy a všetkým, ktorí sa podielali na zorganizovaní tohto podujatia a privítali ma takto srdečne v tomto krásnom meste. Je mi cťou byť tu dnes s vami. Je úžasné byť súčasťou programu, ktorý zahrňal v minulosti také vzdelané osobnosti, ako je James Steele, alebo mojich kolegov a priateľov, ako Walt Bogdanovič a Marta Mendoza. A takáto spoločnosť vo mne vzbudzuje pokoru. Ale začneme tým podstatným. Ja som novinár, nie som akademik. A to znamená, že rozprávam príbehy a nedávam prednášky. Takže dúfam, že mi dovolíte, keď vám porozprávam niekoľko príbehov. Takže sedel som za svojím stolom. Bolo to na jar 2013. Bolo to v agentúre Associated Press vo Washingtone, v hlavnom meste USA. A sedel som v zadnom rohu redakcie a môj kolega Adam Goldman. My sme mali taký zvyk, že sedeli sme v týchto malých pracovných priestoroch s prepáškami. A cez tieto prepášky sme sa stále rozprávali. Bolo to veľmi otravné pre všetkých z nás, ktorí sedeli blízko nás v tejto miestnosti. A v podstate liezlo to nervy aj nám dvom, pretože často jeden z nás bol na telefóne a ten druhý ani nevedel, že je na telefóne a pýtali sme sa, ako sa máš? V pohode, dobre, ale počkaj, ja som teraz na telefóne a potom tá osoba, s ktorou ten jeden z nás na telefóne bola úplne zmetená, celý čas sme sa takto rozprávali. Takže veľmi, nevyzeralo to veľmi dôležité, keď Adam cez tú prepášku povedal, hej, dostal si toto? A ja som pýtal, čo som mal dostať? No ten e-mail. Dostal si tento e-mail? Ja som si otvoril teda svoju e-mailovú schránku, išiel som tam a videl som tam e-mail z vládnej e-mailovej adresy. A on sa pýtal, je to nejaký spam alebo phishing alebo nejaký podvodný mail? A on sa pozrel, nie, toto je naozaj, toto je reálny e-mail od vlády. Otvoril som a tak toto není spam. Toto je vláda, ktorá nás informuje, že zadržali naše telefonické záznamy.
za záznamy o tom, komu sme telefonovali a s kým. A to bolo teda súdne rozhodnutie ministerstva spravodlivosti, ktoré nám poslalo kópiu tohto rozhodnutia už pred niekoľkých mesiacov a bola veľmi, veľmi široká. Tento súdny príkaz bol nesmierne široký. FBI dostala prístup k zoznamom všetkých osôb, s ktorými sme boli v kontakte po niekoľko mesiacov. Každý prichádzajúci, odchádzajúci telefonát a nielen nás, ale týkalo sa to aj našich kolegov, našich editorov, zobrali prichádzajúce, odchádzajúce telefóny pre všeobecné číslo do agentúry AP, ak ste zavolali do pobočky Associated Press do Washingtonu, tak ste boli v tom, boli ste zahrnutí do toho súdu a dokonca aj číslo na fax. Kto posiela faxy v tejto dobe? Takže bolo to niečo, čo mu hovoríme ako biankošek. Biankošek, ktorý prokuratúry vystavujú, keď sa snažia odhaliť nejakých drogové gengy alebo mafiánske sprísahanie alebo nejaké kriminálne sprísahanie, niečo podobné. Ale samozrejme, tento biankošek, táto mocná zbraň bola zameraná na redakciu najstaršej americkej spravodajskej organizácie, teda Associated Press, a na nás konkrétne. Ale teraz by som chcel tento príbeh stopnúť na chvíľu a vrátime sa ku mne aj k Adamovi za chvíľočku a chcel by som sa vrátiť v čase. Vrátiť sa do St. Louis, Missouri. Neviem, ako veľmi dobre poznáte americkú geografiu. St. Louis sa nachádza zhruba v strede Spojených štátov amerických a sme v roku 1836. Tí z vás, ktorí nepoznáte americkú históriu, rok za rokom, toto bol veľmi náročný čas pre Ameriku. Boli tu veľmi, veľmi veľké napätie medzi severom a juhom. Boli sme v podstate tesne predtým, ako vypukla občianska vojna. Problematika sa týkala samozrejme otroctva a celkovej povahy Spojených štátov, aké budú vlastne Spojené štáty v budúcnosti. No a štát Missouri bol v tom čase otrokársky štát. Otrokárstvo teda bolo legálne, zákonné. A jedného dňa slobodný černoch menom Francis McIntosh, ktorý prechádzal mestom, pretože pracoval na parníku na Mississippi, bol zatknutý na, v podstate na základe vykonštruovaných obvinení a v snahe uniknúť pichol nožom príslušníka policie, ktorý zomrel na následku tohto zranenia a čoskoro biely dav vtrhol do väzenia, vytiahol McIntosha celý, priviazali ho ostrom a upalili ho zaživa. Miestny sudca zvolal niečo, čo v Spojených štátoch hovoríme ako veľkú porotu. To znamená, skupina ľudí si vypočuje dôkazy a rozhodne o tom, či je daný človek vinný alebo nevinný. Takže bola to skupina bielých mužov, ktorí si mali vypočuť dôkazy a rozhodnúť, či je teda tento človek vinný alebo nevinný. Samozrejme, bolo bez debaty, že zákon bol porušený, samozrejme, priviazať väzňa ku stromu a upaliť ho zaživa predstavuje niečo, čo samotný sudca označil ako pobrujúce porušenie zákona aj americkej ústavy. Ale vec sa má tak, že sudca, ako sám povedal, v dáve bolo toľko ľudí, zapojených do tohto činu a bolo to tak spontánna udalosť, ako môžete obviniť každého jedného z týchto ľudí. Nechali sa rozvážniť danou situáciou. A okrem toho, ďalej sudca pokračoval, je dôležité zamerať sa na to, čo je naozaj dôležité. A vtedy sudca podal členom poroty noviny, výtlačok novín. Noviny, ktoré podal, boli St. Louis Observer, noviny, ktoré vydával človek menom Elijah Parrish Lovejoy. Lovejoy bol abolicionista a otvorene a vášnevo písal o hriechoch otroctva. A pokiaľ išlo teda o názor sudcu, boli to práve ľudia ako Elijah Parrish Lovejoy, ktorí vlastne boli vinní za toto rasové nápetie, ktoré viedlo vlastne k smrti Francis McIntosha. A sudca vyzval porotu, aby sa nad tým zamyslela. Urobte si so mi vlastné rozhodnutie, ale možno, že by ste chceli vyslať signál týmto abolicionistom, ktorí spôsobujú tieto problémy. Vyslať signál k tomuto skutočnému nepriateľovi a novinárom, ako bol práve Lovejoy. A určite vás neprekvapí, že porota nevznesla žiadne obvinenia. A jeho smrť teda nikdy nepotrestali. A samozrejme netrvalo dlho, kým sa na Lovejoya obrátil aj takýto
dav ľudí, ktorí boli za otroctvo. On síce presunul svoje tlačiarenské lisy, ale dav ho nasledoval. A keď žiadal o ochranu vládu, žiadnej sa mu nedostalo. Dokonca mesto odsúhlasilo uznesenie proti novinárom, ktorí sa odvažovali písať o otroctve. Nakoniec dokonca aj starosta dal Lovejoyovi ultimátum. Zdajte sa svojich novín, alebo zhoríte spolu s nimi. Polícia len tak postávala a pozerala sa, ako nahnevaný dav zapálil tlačiarenské stroje a naplnil hrozbu starostu. Keď sa Lovejoy snažil oheň zastaviť, postrelili ho a usmrtili ho. Samozrejme, nič z toho, čo sme urobili, moji kolegovia a ja, nemalo také závažné následky pre novinárstvo alebo ľudstvo. Nič z toho nebolo také závažné, ako to, čo sa stalo Lovejoyovi, ale naše skúsenosti s dosahom na našu slobodu boli veľké, aj keď samozrejme ich nie je možné porovnať so smrtiacím davom. No, udalosti posledných rokov zmenili spôsob, akým premýšľam nad týmto momentom v mojom živote a sú akýmsi varovaním pre našu budúcnosť, aj pre novinárov, aj pre demokraciu ako takú. Takže vráťme sa teraz k tomu súdnemu rozhodnutiu a hovorme o tom, čo sme práve vtedy robili. Adam a ja, ako kolegovia, sme spolu pokrývali otázku amerických spravodajských agentúr, písali sme o terorizme, drónoch, tajných väzniciach, o dedičstve 11. septembra. A často sme vtedy hovorili s ľuďmi, s ktorými sme nemali dovolené hovoriť. V novinárčine im hovoríme anonymné zdroje. A sú to ľudia, ktorým slúbime, že ich neprezradíme, ak nám poskytnú nejaké informácie. Samozrejme, je bez pochyby, že novinári používajú veľmi často anonymné zdroje a ľudia sú podozrievaví voči anonymným zdrojom a mali by byť. Obracať sa na anonymný zdroj je len takou pomôckou lenivého novinára. A novinári, ktorí sa príliš spoliehajú na anonymné zdroje, chránia ľudí vo vláde, ktorí sa snažia vyhnúť zodpovednosti. Ale oblasť národnej bezpečnosti je jednou z tých oblastí, kde naozaj musíme sa spoliehať na týchto ľudí, aby nám povedali, čo sa naozaj deje. Pretože vláda v podstate všetko označí za tajné. Všetky svoje najväčšie tajomstvá a každý, kto o týchto tajomstvách prehovorí, v podstate sa vystavuje právnemu riziku. Zamyslite sa nad tým, čo vieme o tom, ako Amerika reagovala na 11. september. Mučenie, waterboarding, dróny, tajné väznice, týranie, zneužívanie v väznici Abu Ghraib, čo sa naozaj dielo v Guantanamo Bay. Odpočúvanie. Všetko toto bolo klasifikované ako tajné. Keby sme sa spoliehali na oficiálnu verziu, ktorú nám hovorila vláda, čo by sme dnes vedeli? Vy študenti tu v miestnosti, keby vám profesor povedal, že máte napísať, ako Amerika zareagovala na 11. september, ale mohli by ste využiť len informácie, ktoré sme oficiálne mali od vlády, čo by ste vlastne napísali? Čo z toho by bola pravda? Takže to je presne to, čo my s Adamom sme robili v roku 2013. Rozprávali sme sa s rôznymi ľuďmi, snažili sme sa pochopiť, čo sa vlastne naozaj deje vo svete za tou dymovou clonou, ktorú nám pripravili vlády sveta. A ide o toto, ak mám byť úprimný. Novinárčina je nedokonalé snaženie. Je komplikované, zapeklité, dať reportérom právo spochybňovať vládu a odhalovať tajomstvá. To je naozaj rizikový a komplikovaný proces. Nie vždy nájdeme tú správnu rovnováhu. A ten
A to hodnotenie, tá látka toho, čo je správne, čo je nesprávne, čo by sme mali zverejniť, tá sa občas pohybuje. Počas druhej svetovej vojne Franklin Roosevelt zvykol požiadať novinárov, aby pozdržali citlivé informácie a väčšinou ho posluchli. Dnes sa veci majú inak, ale vlády ešte stále o toto žiadajú a nie vždy je jednoduché vedieť, či reagujete správne. Tam mám príklad. Keď som bol v AP, Adam a ja sme sa dozvedeli, že Richard Levinson, Američan, ktorý zmizol v Iráne, bol na tejto švihnutej nezávislej operácii pre CIA. Vláda o tom klamala roky. Povedala, že tam cestoval z obchodných dôvodov ako súkromný občan. Povedali, že nemá absolútne spoločné so spravodajskou agentúrou, on je proste súkromný občan. To bola lož. To bola naozaj veľká novinka. My keď sme pripravovali náš článok, ľudia z vlády presvedčivo argumentovali, že keď ho identifikujeme ako špiona, tak to jednak zabráni tomu, aby sme ho našli a dokonca by ho to mohlo aj zabiť. My sme teraz nehovorili o abstraktných nejakých hrozbách, ale hovorili sme o živote konkrétneho muža. Takže my sme tento príbeh pozdržali 3 roky. 3 roky, než sme ho konečne vypustili von. Pravdepodobne v tejto miestnosti sedia novinári, ktorí sa šmrvia a majú výražku z toho, že si predstavujú, že musia sedieť na konkrétnom príbehu 3 roky. A keď sme písali my o tomto, v tom istom roku teda kolegovia v Times napísali o smrti človeka z Al-Kaidy, Anvara Al-Awlakiho, a CIA žiadala, aby sme nepovedali, že išlo o letecký dron a že to bolo v základne v Saudskej Arábii. Prečo to malo byť také tajomstvo? No pretože Saudi by sa z toho zbláznili, bol by to obrovský diplomatický problém a možno by sme dokonca neboli už schopní odtiaľ vysielať drony. Jednoducho by to ohrozilo celý tento program dronov. Takže Dean Baquet, ktorý je dnes výkonným redaktorom, vtedy súhlasil, ale s touto informáciou prišiel niekto iný. A Dean, keď nad tým dnes premýšľa, hovorí, že bolo to nesprávna žiadosť o uchovanie tajomstva. Povedal, že keď vláda žiadala o zachovanie tajomstva príliš často a že tá hranica, od ktorej žiadali o uchovanie tajomstva, bola príliš nízko po čase. Neskôr sme spolu s Markom Mazatým písali o tomto programe CIA a my sme dokonca aj menovali tých ľudí zo CIA, ktorí mali na starosti tento program a v CIA sa proste išli zblázniť, hovorili, že to bolo veľké riziko, ale Dean nás podržal, povedal, myslím, že CIA si zvykla na to, že po 11. septembri im všetci hovorili áno. A nemyslím si, že naozaj akceptovali, že sa situácia ozaj zmenila. A teda človeče, situácia sa naozaj veľmi zmenila. Pred našim súdnym rozhodnutím, tu sa vraciam do roku 2013, Obamová vláda viedla bezprecedenčnú kampaň, ktorou sa snažili trestať ľudí, ktorí hovorili s novinármi. Obama používal zákon o špionáži. Zákon o špionáži. Aby išiel po ľuďoch, ktorí neboli špioni, ale jednoducho hovorili s novinármi. Samozrejme, to často znamenalo, že šliapali aj po právach samotných novinárov. Najvýraznejší prípad bol prípad kolegu Jamesa Risena. Vláda žiadala, aby svedčil o tom, ako sa dozvedel o nevydarenej operácii proti iránskému jadrovom programu a hrozili mu, že pôjde do väzenia, ak neporuší svoju vieru v anonymné zdroje a neporuší všetko, čo mu veril ako novinár. Oni naozaj v podstate hrozili. Jeho život bol v ohrození. No a vtedy sme Adam a ja odhalili, že CIA sa podarilo zabrániť snahe Al-Kaidy o nastraženie bomby a išlo tam o novú sofistikovanú technológiu, ktorá vie obísť kovové detektory kovu. A vláda to nechcela zverejniť. Chceli, aby sme počkali, aby to mohol
vlastne ako prvý odhaliť Obama. A my sme sa rozhodli zverejniť tento článok a ja dnes rozmýšľam, že či vlastne oni potom zhábali naše telefonické záznamy práve preto, lebo sme predbehli prezidenta. Takže toto napätie medzi vládou a tlačou je dôležité. Je to tak na schvál. Áno, je to komplikované. Kto urobil z novinárov expertov na to, aké tajomstvá treba odhaliť? My nevieme všetky fakty, nevidíme do budúcnosti, nevieme, aké budú následky našich článkov, nevieme všetko, čo spravodajské organizácie robia. A je to desivé. Tento nedostatok informácií prináša to pokoru. To vedomie toho, že novinár má schopnosť zverejniť takéto informácie, dôležité informácie. Ale alternatívou je, že necháme vládu, aby vlastne celú situáciu ustrážila. A vrátim sa k svojmu príkladu. Čo by sme vedeli, keby sme nechali informácie napríklad do 11. septembri na vládu? Americký právnik Jack Goldsmith o tomto píše vo svojej knihe Power and Constraint. Hovorí o úlohe a zodpovednosti, ktorú zohrávajú chytrí reportéri a nespokojní informátori. Ja by som možno nepoužil presne tieto výrazy, ale on je bývalý právnik, takže asi sa to dá. Napísal, že keď vláda koná bez dozoru verejnosti, zvykne mať sklon robiť chyby a preháňať veci a niekedy sa tieto chyby snaží držať v tajnosti, aby sa vyhla zahambeniu. A to je veľký problém s demokraciou, pretože občania nemôžu vyžadovať zodpovednosť za tieto aktivity, ak o nich nevedia. Týmto sa snažím povedať, že v roku 2013, keď Ministerstvo spravodlivosti získalo naše telefonické záznamy, tak my sme boli takou súčasťou dlhej a dobre dokumentovanej tradície napätia medzi vládou a reportérmi. Niekedy my tajíme toho veľa, niekedy vláda žiada o príliš veľa, niekedy my niečo napíšeme a vláda zúri, niekedy zase to prečo nevláda a tlač zúri. Potom sa to celé zase nejako urovná. Goldsmith argumentuje, že to je zdravé napätie a nikdy tam nebude dokonalá rovnováha. Obamová vláda si uvedomila, že zašla príliš ďaleko a že to bol problém pre slobodu tlače, takže napísali nové pravidlá pre prokurátorov, že kedy môžu ísť po novinároch aj materiál. Že by povedal, že takto to má fungovať. A je to presvedčivý argument a mne sa to veľmi nepáčilo, keď zhabali naše telefonické záznamy v roku 2013, ale aj keď som sa bránil, pravdepodobne som v hĺbke duše vedel, že Jack má pravdu. Je to proste proces. Je to komplikované, je to chulostivé, ale nakoniec sa to celé nejako vyvrbí. Ale neuvedomil som si, že sa dialo zároveň niečo veľmi dôležité. Situácia sa naozaj menila. Celé prostredie sa menilo. Neviem povedať presne, kedy sa to začalo, ale som si dosť istý, že pre mňa prvým náznakom malo byť niekedy okolo roku 2010, keď James Risen a Eric Liplau odhalili, že vláda špehuje bez súdnych príkazov Američanov. A bola tu veľká reakcia proti Times a ľudia tvrdili, že nielen, že teda to nemali urobiť, ale že to bolo trestuhodné, že odhalili takéto vládne tajomstvo. A keď získali The Times najvyššiu cenu žurnalistiky, kritici ju pomenovali Pulitzerova cena za velezradu. Niektorí dokonca tvrdili, že by mali ísť do väzenia. Bolo to samozrejme urážlivé, ale vtedy som to považoval jednoducho za absurdné, odignoroval som to a dnes priznávam, že som neponechápal hrozbu tejto retoriky. Nevidel som, že keď začnete sa oháňať slovami ako velezrada, zločinci, keď vláda obráti svoj trestný systém proti vám, je to veľmi, veľmi nebezpečná kombinácia. Neuvedomil som si, že to sú tie isté semienka, ktoré politici zasadili v tom čase, keď žil Elijah Lovejoy, keď prokurátori odmietali rozhovory o otroctve a tvrdili, že to boli
novinári, ktorí spôsobujú tieto skutočné problémy. Nevidel som tú nebezpečnú cestu, na ktorú sme sa vydali v tej chvíli. Bolo to vo februári 2017, keď Donald Trump vyskúšal novú komunikačnú líniu, ktorá sa stala nakoniec jeho obľúbenou témou. Média produkujúce fake news, teda falošné správy, nie sú môjim nepriateľom, povedal, sú nepriateľom amerického ľudu. Tieto dva nerozlučné výrazy, teda falošné správy na jednej strane a nepriateľ ľudí na strane druhej, sa stali spoľahlivým zdrojom potlesku a niečo, čo mu v Amerike, v angličtine hovoríme, kúskom šťavnatého červeného mesa pre jeho voličskú základňu. A ja si nepamätám presne, kde som bol a ako som prijal tieto slova, ale pracoval som v New York Times, venoval som sa problematike národnej bezpečnosti a snažil som sa ľuďom povedať a sprostredkovať ako novinár, čo sa deje vo vláde. Pravdepodobne som tie slova zachytil, zrejme na Twitteri, a určite som len prevratil očami. Novinári sú veľmi dobrí v príjmaní kritiky a veľmi rýchlo sa učíme rozpoznať, keď politici v podstate len vinia nás, novinárov a médiá, v snahe odkloniť záujem mimo svojej osoby alebo svojej činnosti. Ale netrvalo dlho a autoritárske vlády si osvojili toto označenie fake news, falošné správy. Bashar Assad používa tento výraz, keď sa snaží odmávať otázky týkajúce sa ľudských práv v Sýrii. Alebo je to odpoveď, ktorú môžete očakávať od prezidenta Venezuely, Nicolas Madura, keď odbije novinára, ktorý hovorí o narúšaní demokracie. Alebo keď kladie nepríjemné otázky. Vždy je to fake news. Samozrejme, Kreml naskočil veľmi rád na túto komunikačnú líniu, tiež používa výrazy ako falošné správy. A medzi tým v Mianmarsku, ktorého vláda popierala existenciu systematickej kampane proti rohingským moslimom, citujem, neexistuje nič také ako Rohingovia. To sú falošné správy. Citát. A v Pekingu denník komunistickej strany Číny ľud napísal, ak prezident USA tvrdí, že popredné mediálne domy jeho vlastného národa sú škvrnou na tvári Ameriky, tak potom negatívne správy o Číne a iných krajinách by ste mali brať s veľkou rezervou. Koniec citátu. Samozrejme, čoskoro Čína zo svojho územia vypovedala novinárov z New York Times, Wall Street Journal alebo z Washington Post. A tu v Európe sa Viktor Orbán zameral na legitimnú alebo bežnú tlač a urobil z nich regulárneho strašiaka a roztočil ten príbeh, kde sú novinári súčasťou nejakého globálneho sprísahania proti jeho osobe. Samozrejme, nie je pochyb o tom, že podkopávanie dôvery v tlač je nebezpečné a môžete vidieť, ako rýchlo si autoritársky lídri osvoja takúto frázu o fake news a ako spôsob, ako zahnať všetky snahy o zodpovednú novinárčinu. Ale je to tá druhá fráza, nepriateľ ľudu, ktorá je obzvlášť nebezpečná. Samozrejme, Trump si ju nevymyslel. Pravdepodobne ani nacisti si ju nevymysleli, ale Goebbels, Hitlerov minister propagandy, si ju určite osvojil. Vtedy to bolo, citujem, ak niekto nosí židovskú hviezdu, je nepriateľom ľudí. A v Sovietskom zväze, keď Stalinova vláda vyhlásila niekoho za nepriateľa ľudí, tak v podstate to znamenalo trest smrti. Tieto slova majú význam. Tieto slova nesú so sebou následky. Vydavateľ New York Times, môj nadriadený, menom A.G. Sulzberger, sa súkromne stretol s prezidentom Trumpom a presne tento argument spomenul a povedal prezidentovi, že jeho jazyk nie je len rozdeľujúci, ale čoraz nebezpečnejší. A.G. Sulzberger uviedol, že je v poriadku, keď je naštvaný na noviny, je v poriadku povedať to aj svetu. Môže pokojne kritizovať novinárov a povedať svetu, že nemá rád alebo nepáči sa mu, čo novinári píšu. To je OK. To je vždy kto z koho. To je to, čo som hovoril už predtým. A tak to má fungovať. Ale nie je v poriadku. Alebo ešte vrátim sa naspäť. Ale nie je len v poriadku, keď prezident kritizuje novinárov. Je to súčasť systému, to je demokracia. Ale A.G. Sulzberger tvrdil, že označovať novinárov za nepriateľa demokracie, nepriateľa ľudí, to už je úplne cez čiaru. A prezident samozrejme svoju komunikačnú líniu neupravil, neprestal používať tento výraz. V podstate zdvojnásobil intenzitu a svoje snahy. Na jednom mítingu
prezident vyzdvihol jedného kongresmana, amerického kongresu, ktorý v podstate odsotil novinára, chytil ho pod krk, hodil ho na zem, odsotil ho na zem, pretože sa si dovolil spýtať sa nejakú otázku o zdravotníctve. A prezident povedal, každý, kto dokáže chlapika sotiť na zem, to je môj človek. Nemalo by nás to vôbec predstaviť, že veci po celom svete začínajú byť pre novinárov trochu nebezpečné. Alebo situácia novinárov je oveľa nebezpečnejšia ako predtým. Moja kolegyňa Hannah Beach, ktorá sa venuje pokrývaniu juhovýchodnej Ázie, tak bola na tlačovej konferencii predsedu vlády v Kambodži a na tlačovej konferencii označil New York Times za zdroj falošných správ. Vyhrážal sa, že ak náš tón písania o jeho vláde sa nebude držať tej vládnej oficiálnej línie, takže bude to mať následky. Citujem, kambodžský ľud si bude pamätať vaše tváre, povedal. Ako vyzerajú tieto následky? No, v Kanade fotograf pre CBC dostane pesťou do tváre na zhromaždenie Trumpových priaznicov v Kanade. Miestna reportérka v štáte Washington povie, že ju na proteste oslovil ozbrojený muž, ktorý povedal, že média nie sú vítané a povedal, že v priebehu nasledujúceho roka zabije ju, ale aj ďalších novinárov. Samozrejme, nie každý prípad násilia alebo vyhrážania sa voči novinárom môžeme dávať za vinu Trumpovej administratíve. Samozrejme, že nie. Ale môžeme vidieť, čo sa deje, keď vlády začnú označovať novinárov za nepriateľov. Tu v Európe samozrejme poznáme prípad Dafne Galiciovej, maltskej novinárky, ktorá sa zaoberala organizovaným zločinom a korupciou vo verejnej správe, napísala tieto slova. Všade, kam sa pozriete, sú teraz podvodníci. Situácia je zúfalá. To je jej posledný post v pondelok popoludní a pol hodinu potom odišla zo svojho domu a zápätí ju zabila bomba nastražená v jej aute. A samozrejme, ja nebudem prestierať, že poznám podrobnosti tohto prípadu, ale viem jednu vec. Vyšetrovanie dospelo k záveru, že maltská vláda viedla vytrvalú kampaň, aby sa pokúsila zdiskreditovať Dafne Galicie a napadať jej novinársku prácu. Vyšetrovanie ukázalo, citujem, ktokoľvek plánoval a vykonal tento atentát, to urobil s vedomím, že bude chránený jednotlivcami, ktorí majú záujem novinárku umlčať. A prečo? No, pretože vláda dala úplne jasne najavo, že považuje novinársku prácu Dafne Galiciovej za rušivé a nevítané obťažovanie. A ako reagovala vláda na smrť Dafne Galiciovej? No, šéf úradu vlády povedal, poskytol médiám falošný tip, povedal, že išlo úder mafie o verejnú popravu ako súčasť nejakej talianskej aféry s pašovaním paliva. A to sa samozrejme ukážalo ako falošné a úmyselne zavádzajúce tvrdenie. A nakoniec dvaja ľudí v prípade obžalovaní v tomto prípade požiadali o milosť výmenou za informáciu o bývalom ministrovi maltskej vlády, ktorý podľa nich bol kľúčovou postavou v tejto vražde. Editoriál v našich novinách zosumarizoval tú situáciu na Malte asi takto. Ak tam môžu byť novinári beztrestne zabití, tak môžu byť beztrestne zabití kdekoľvek inde. A toto je to riziko tej cesty, na ktorú sme sa vydali. Je to toxický guláš, kde sa násilná retorika skombinuje s tou úradnou mocou vlády, ktorá umožňuje zamerať sa na novinárovi alebo ísť po nejakom novinárovi. Je smutné, že všetci my dnes, čo sme v tejto miestnosti, nemusíme sa pozerať napríklad v mojej domovskej krajine, na Malte alebo v nejakej inej diktatúre, príklady toho, kam to vedie, pretože ako všetci viete, Jan Kuciak a jeho snúbenica Martina Kušnírova boli zavraždení vo svojom dome v roku 2018. Jan sa neúnavne venoval organizovanému zločinu a vládnej korupcii. To by bolo samo o sebe už zlá správa, ale v reakcii na tieto vraždy dvaja odvážni reportéri krátko čeli obvineniu z toho, že previnili sa tým, že mali odvahu písať o tom vyšetrovaní o vražde novinára. Jedna z nich, to bola Monika Tódová, nielenže ju sledovala mafia, ale čelila aj previerkám zo strany Úradu sociálnych vecí, teda zo strany sociálky, že či je dobrým rodičom. Bývalý predseda vlády ju nazval podvodníkom sukni a bez dôkazov samozrejme naznačil, že je nejakým spôsobom skorumpovaná.
A toto je strašidelné. Je to fakt strašidelné. Dosť ťažké byť vonku a robiť si svoju prácu a obávať sa mafie alebo rozvášneného davu alebo lúzy, ale je niečo úplne iné, keď sa vládna mašinéria v demokratickej krajine obráti proti novinárovi. Vrátiť sa z tejto cesty je ťažké. Takže to je pozadie toho, čo sa stalo nám v júni, keď som ja s mojimi kolegami v New York Times dostali ďalšie upozornenie, opäť od ministerstva spravodlivosti Spojených štátov, a tentokrát to bola už Trumpova administratíva, ktorá tajne zabavila naše záznamy o telefonických hovoroch. Prokurátori si tiež vyžiadali od spoločnosti Google záznamy týkajúce sa našich e-mailov, vrátane IP adries, ktoré bolo možné použiť na geolokáciu, to znamená určenie polohy nášho telefónu v reálnom čase. Ja teda nie som odborník na kriminálnu expertízu, ale viem, že ak vláda dokáže zistiť, s kým hovoríte a kde sa nachádzate v danej dobe, potom je to koniec hry, čo sa týka ochrany vašich zdrojov. Takže o čo im išlo? O čom vlastne išlo? Snažili sa pochopiť, ako sme zistili informácie, ktoré sa týkali FBI a vyšetrovania FBI v prípade Hillary Clintonovej a Trumpovej kampane počas roku počas prezidentských volieb v roku 2016. A to netýkalo sa to len mňa, dokonca sa to netýkalo zďaleka len New York Times bola tam zapojená, zahrnutá CNN a Washington Post. A oni takisto dostali, boli predmetom toho súdneho príkazu, toho tu rozhodnutia. Kvôli rôznym článkom, ktoré informovali verejnosť o veciach, ktoré sa prezidentovi a jeho priateľom a jeho administratíve proste nepáčili. A tento raz to bolo iné. Jednoducho to bolo iné ako v porovnaní s Obamom. To sa predošlo od ministerstva, pretože teraz to vyzeralo, že ministerstvo spravodlivosti, tí istí ľudia, ktorí mali byť oporou právneho štátu, si osvojili všetky tie reči o nepriateľoch ľudu a premenili ich na skutočné zbranie. Prokurátori obrátili celú mašinériu trestnoprávneho systému proti nám. K redakciám veľkých amerických spravodajských organizácií pristupovali ako k zločineckým organizáciám. Nakoniec, keď ide o nepriateľa ľudu, tak kto by nechcel, aby policajti zasiahli a ňuchali okolo a prechádzali všetky naše záznamy a sledovali, o čo nám ide a s kým sa rozprávame, veď sme nepriateľa ľudu. Nie? Takže to je len dobré. Ako inak sme si mali vysvetliť skutočnosť, že Washington Post, New York Times, CNN sú zhodou okolností presne tie spravodajské organizácie, ktoré boli terčom veľkej časti tých Trumpových útokov s tým narratívom o nepriateľovi ľudu. A zhodou okolností sú to tie isté organizácie, na ktorých sa zameriavajú orgány činné v trestnom konaní, federálne orgány činné v trestnom konaní. Teraz žijem v Bruseli, to je veľmi iné mesto. Žijem v Bruseli už asi 3 roky, alebo viac ako 3 roky. Stále sa venujem investigatíve pre jednu z mála spravodajských organizácií, ktorá ešte naďalej venuje dostatok financií tomu, aby sa pokúsila spravodajsky pokryť celý svet. A zdá sa to ako samozrejmosť, ale buďme úprimní, v dnešnej dobe je to veľký luxus. Takže nič menej, bol som v Bruseli a sledoval som aj v televízii, ako mnoho ďalších, keď 6. januára tohto roku nahnevaná lúza zaútočila na washingtonský kapitol. To je moja štvrť, tam som vyrastal. Tam je môj dom, miesto, ktoré ešte stále nazývam alebo považujem za svoj domov, to je len o jednu, dve ulice vyššie. Sledoval som ľudí, ako stavajú šibenicu na trávniku kapitolu. To je trávnik, kde sa moje deti chodili sánkovať, keď snežilo. Niektorí moji priatelia a kolegovia boli v tom dáve a novinársky ho pokrývali, venovali sa spravodajstvu, ďalšie sa nachádzali v budove kapitolu a robili si svoju prácu, keď sa tá lúza vlámala do kapitolu. Videl som v televízii, že niekto vo vnútri budovy napísal na stenu slova "Zabite média". Lúza sa zamerala na novinárov, zastrašovala ich. Tým z agentúry Associated Press rozbili kamery a vybavenie. Bolo to až neskutočne surreálne sledovať násilie proti demokracii, tú zlobu nasmerovanú voči novinárom, kým ľudia skandovali USA. Nevertheless,
Snažím sa však byť optimista. Nechcem, aby toto bola taká nejaká smutná chvíľka. Nechcem kaziť náladu. Vidím tu znaky nádeje. Naozaj ich vidím. Dvaja novinári prednedávnom, Maria Ressa z Filipín a Dmitri Muratov z Ruska, získali Nobelovú cenu za mier, za svoj odvážny boj za slobodu prejavu, ktorá je základnou podmienkou pre demokraciu a trvalý mier. Pán Muratov, redaktor nezávislých novín, odignoroval niekoľko telefonátov z Norska, keď sa mu snažili ľudia povedať, že vyhral. Bol príliš zaneprázdnený, hádal sa so svojimi novinármi. Človeče, redaktori, oni sú asi naozaj všetci rovnakí. Samozrejme, len za pár hodín od tohto oznámenia Kremlin označil 9 novinárov aktivistov za zahraničných agentov, takže neboli to len dobré správy. Ešte pre nami je veľa práce, ale to vyzdvihnutie zásluh Nobelovej ceny znie takto. Slobodný a nezávislý žurnalizmus, ktorý vychádza z faktov a ktorý chráni na ochranu pred zneužívaním moci, klamstvom a vojnovej propagandy. U nás doma Bidenova vláda povedala, že už nikdy nebude robiť takéto univerzálne súdne rozhodnutia proti novinárom. A to je dobrá politika, ale bude len taká dobrá, ak sa vláda rozhodne, že bude naozaj na ne trvať. Keď nejaká nová vláda, nový predseda, prezident ako Trump alebo Obama príde a povie, že stojí za to kontrolovať informácie a stojí za to pošliapať po právach novinárov, tak sa vrátime tam, kde sme boli. Pokiaľ ide o výtržnosti zo 6. januára, vyšetrovanie ešte pokračuje. Na tom, kde bolo veľa znepokojujúcich vecí, či už išlo o útok proti spravodlivým voľbám, zmlátili policajta, to obrovské množstvo klamstiev a nepravd, ktoré predchádzali týmto útokom. A to úsilie obrátiť udalosti tohoto dňa naopak a snaha hovoriť ľuďom, že nemajú veriť vlastným očiam. Samozrejme, to všetko je pravda a ja vidím isté paralely s tým zdúrivým davom v 19. storočí, s tým davom z Missouri a vidím, ako je to dnes celé poprepájané. Najprv sme tu mali tú príšernú smrť Francisa McIntosha. Potom sudca vyhlásil, že to bolo spontánne povstanie a nebolo možné nikoho, žiadneho jednotlivca obviniť. A premyšľam nad tým, čo sa dialo potom, keď sudca predložil porote kópiu novín a povedal, viete čo, možno, že za to všetko môže novinár. Premyšľam nad tým a trápi ma to, obávam sa, pretože tá mašinéria vlády a orgánov činných v trestnom konaní, tie boli využité, aby podkopali prácu novinára. Potom to bola správa mesta a jeho uznesenie proti novinárom. Potom to bol starosta, ktorý sa snažil presvedčiť novinára, aby sa vzdal, aby kapituloval. Nakoniec skončilo horiacím listom, tlačiarenským listom, vystrelnou guľkou a mŕtvým novinárom. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne za túto úžasnú anatómiu vládneho tlaku. A ja si myslím, že my určite vieme tiež, aj u nás doma poznáme veľmi dobre tieto nálepky, nepriateľ ľudu, Sorošovi ľudia a tak ďalej. Po Kuciakovej smrti sme si mysleli, že niektorí členovia vlády a moci budú opatrnejší s rozdávaním týchto nálepiek, ale nebolo to tak. Chcem ale teraz otvoriť priestor pre otázky, aby sme mohli do konverzácie angažovať aj našich prítomných hostí. Prosím, zdvihnite ruku a niekto vám prinesie mikrofón. Môžete sa tiež pýtať otázky online. Sme na slajdov. Sme na hashtagu Apuzo. Môžete písať svoje otázky, či už po slovensky alebo po anglicky, alebo teda klásť otázky po slovensky alebo po anglicky. Už tu máme jednu otázku. Ja začnem ale svojou vlastnou otázkou.
keď som počúvala váš prejav, premýšľala som nad tým, či ste zmenili niečo na svojich pracovných metódach alebo na tom, ako celkovo pracujete, keď ste zistili, že vláda mala záujem o vaše telefonické rozhovory. Zmenili ste niečo na tom, ako pracujete so svojimi zdrojmi? Áno, iste. Čo bolo dobre na rok 2021 a moderné technológie, že dnes máme všetci prístup ku aplikáciám, ako je Signal alebo WhatsApp, ak ho máte správne nastavený. A všetci vieme, že je možné nás sledovať prostredníctvom našich telefónov, takže už o tom vieme a sú aj možnosti, ako komunikovať zabezpečeným spôsobom. A ako človek v médiách viete pracovať rôznymi spôsobmi, máte možnosť rôznych taktík, ale ide mi o to, že my nie sme špioni, my sme neurobili nič zle, my nerobíme nič zle, my by sme sa nemali správať ako špioni, nemali by sme používať špionské technológie, nemali by sme sa stretávať po tajme a nechávať doma telefóny a komunikovať cez zašifrované kanály a všetky tieto šialené veci, ktoré musíme robiť. Vedie to k tomu, že my musíme pracovať ako špioni. A rozmýšľam nad tým, že či to nerobia na schvál, lebo potom to vyzerá, ako keby sme robili niečo zlé. A mám pocit, že toto je asi jedna z mnohých obetí týchto zásahov a súdnych rozhodnutí zo strany vlády. Prečo ste taký optimistický v súvislosti s Bidenovou vládou, lebo on bol predsa viceprezidentom za Obamovej vlády? Takto ja nehovorím, že som optimista z hľadiska jeho vlády, ale som optimista v súvislosti s tým, že majú teraz proste nejaké pravidlá, politiku, ktorá hovorí, že už nebudú takto postupovať voči novinárom. To je dobrá politika, podľa mňa. Naše noviny, náš vydavateľ povedal, že áno, to je dobrý, dôležitý krok, ale kým to nebude kodifikované v nejakom zákone, tak je to naozaj len proste nejaký súbor dohodnutých pravidiel a ktokoľvek už je prezidentom, naše noviny argumentujú, že potrebujeme skutočnú právnu ochranu pre novinárov, aby boli chránení pred súdnymi rozhodnutiami, aby nemuseli predkladať svoje poznámky, nemuseli odhalovať svoje zdroje, aby nebolo možné zhábať ich telefonické záznamy. Takže aby bolo jasné, mne je jedno, kto je v úrade, chcem, aby existovala proste v systéme zakotvená ochrana. Ja budem rovnako bojovať proti všetkým. Máme tu otázku, ktorá získala 5 hlasov na Slidov. Spomenuli ste, že politici sa obratili proti slobodnej tlači v USA, v Maďarsku. Vy ste teraz v Beneluxe, konkrétne v Bruseli. Máte podobné obavy aj v súvislosti so západnou Európou? Samozrejme, mám obavy v súvislosti so západnou Európou, v súvislosti s USA. Ja si nemyslím, že toto je problém, ktorý by bol jedinečný pre nejakú konkrétnu časť sveta, iba tu. Ja sa samozrejme vo svojej práci zameriavam hlavne na USA. Netrávim veľa času a nesledujem veľmi EÚ, hoci tam žijem. Nie som veľmi v kontakte s politikou EÚ. Musím povedať, že nastala situácia, kedy sme robili správy o tom, ako bola zmiernená správa o falošných informáciách z Číny a jeden z hovorcov Európskej komisie sa snažil zhodiť iného novinára, povedal, že tieto tvrdenia sú klamstvom a ja si myslím, že to je nebezpečné. Naozaj ide nám o to, aby sme verili tomu, že tieto nezávislé a objektívne novinárske organizácie neboli označované za klamárov. Ten hovorca sa nakoniec ospravedlnil. A teda áno, tento problém sa netýkal nejakého jedného konkrétneho regiónu. Máme nejaké ďalšie otázky tu priamo z miestnosti? Áno, nech sa páči. Ďakujem pekne. Chcela by som nadviazať na predchádzajúcu otázku. Máte predstavu o tom,
že koľko to môže trvať a čo vlastne treba urobiť, aby sa médiá spamätali z niečoho, ako bola Trumpova vláda a z toho, že boli ľudia považovaní za prestitútov a tak ďalej. Koľko to trvá, kým sa spamenáte? Viete, to asi pýtate otázku, to je asi otázka pre historikov, ja som len novinár, ale kolega napísal pre New York Times nedlho potom, čo bol zvolený Trump za prezidenta a napísal niečo v tom zmysle, že keď pôjde Trump po novinárov, môžete sa poďakovať Obamovi. A ja si myslím, že to nemá ďaleko od pravdy, ale naozaj ide o takú postupnú eróziu, postupný rozpad. Predstavte si, ako skalu postupne rozkladá tečúca rieka. To nie je niečo, čo sa stane okamžite zo dňa na deň. Je to postupné. Môžeme hovoriť o Trumpovi, o Bushovi, môžeme sa vrátiť až k Bushovým vládám. Tieto veci jednoducho na seba pomaly postupne nabalujú, nadväzujú, takže nedá sa povedať, že Trumpova vláda sledovala niekoľkých novinárov. Čo máme urobiť, aby sme sa z toho spamätali? Nie. Musíme vychádzať ešte z obdobia predtým, z toho, čo sa dialo predtým, pretože toto je záležitosť, ktorá sa týkala rovnako republikánov aj demokratov. Je to taktika, ktorú využívali aj demokrati, aj republikáni. Vidíme ju aj v iných demokraciách po celom svete. Takže myslím si, že je to súčasťou procesu. A takáto konverzácia bude súčasťou celého procesu a ľudia musia povedať, že toto je dôležité, toto nesmieme prísť. Potom je tu jedna ďalšia veľmi ťažká otázka, je hneď hore. Matt, prečo tak veľa ľudí vo východnej Európe verí nepravdám, fake news? Áno, prečo? Ale neviem, či sa to môžete takto opýtať. Myslím si, že jeden z dôvodov je, že získavať informácie, spravodajské informácie je ťažké a je to drahé vysielať ľudí, aby zistili, čo sa naozaj stalo, získavať dôkazy a fakty a sadnúť si, napísať ten článok, natočiť to video, natočiť ten podcast, editovať to, skontrolovať to fakticky, zavesiť to na tú web stránku alebo vytlačiť to v novinách. To trvá dlho, treba na to veľa ľudí, je to drahé a keď jednoducho mať niekoho, kto napíše hociakú hovadinu a zavesí to na Facebook alebo na nejakú absurdnú web stránku, to je rýchle a lacné. Takže pre mňa je to len vlastne také šírenie toho, tých ruchov v pozadí. Ako zabezpečíme, že tá práca bude taká poctivejšia so skutočnými zdrojmi a odstraňme túto nekvalitnú prácu. Myslím si, že to je jedna z najväčších víziev pre médiá v 21. storočí. Máme nejaké ďalšie otázky tu priamo v miestnosti, alebo všetci píšete do slajdov? Toto je super. Keď ja som bol na škole, tak takéto niečo sme nemali. Áno, a ľudia môžu hlasovať za otázky. Nie, my sme... Áno, teraz nemusíte prísť a sedíte doma a hlasujete za otázky. Vzhľadom na vašu novinársku prácu počas pandémie, myslíte si, že niekedy zistíme, kde sa zjavil COVID-19, alebo Čína sa rozhodla naozaj zablokovať možnosť zistiť to? A to je dobrá otázka. No, moji kolegovia sa to snažili zistiť. A otázka toho, že kde sa vzal COVID, pre mňa a pre vedcov nejde o otázku toho, že zistíme, kto za to môže, kto je za to vinný. Myslím si, že otázkou je, ak vieme identifikovať pôvod tohoto vírusu, možno sa tak vieme chrániť pred budúcimi pandémiami, možno nám to pomôže získať ďalšie lieky, zistíme, ako sa tieto vírusy ďalej rozvíjajú, mutujú, takže je to dôležitá otázka a ja verím vo vedu a myslím si, že nakoniec vedci
získajú nejakú predstavu, že ako sa to stalo. Ak si to bude vyžadovať cestovať do Číny a skúmať, nejakú, robiť nejakú investigatívu a sledovať kroky čínskych inštitúcií, čínskej vlády, no nemyslím si, že to sa asi stane v najbližšom čase, že to bude možné, ale domnievam sa, že vedci sú veľmi šikovní a že sa dostaneme na koreň alebo získame aspoň nejakú predstavu o tom, že čo sa stalo, ako sa to stalo. Samozrejme, som si vedomý všetkých tých rôznych teórií o vzniku COVID-19 a nebudem sa teraz ako keby prikláňať k žiadnej, pretože čo je kľúčové, je ešte viacej preskúmať, ako to bolo. Dobre, pozrime sa, alebo vypočujeme si nejakú otázku od živého človeka z publika. Máme niekoho? Ďakujem. Ak som správne pochopil váš prejav, váš prejav sa vedomal v podstate vzťahu medzi novinármi a vládou, alebo vládami, alebo vládnymi orgánmi. A aké je dôležité v tomto smere je obraňovať pravdu, alebo brániť pravdu. Na druhej strane, na internete si nájdete články, ktoré hovoria o takzvanom deep state, o koncepte deep state. Hovoríme teda o Spojených štátoch amerických. A podľa týchto článkov táto skutočná moc nie je v rukách prezidenta a vlády, ale toho tzv. Deep state, tzv. Hlboký štát, voľne preložené. Chcel by som vás v kontexte týchto článkov sa spýtať, aký je váš názor? Je tento koncept deep state realitou, alebo je to... Alebo existuje to vôbec? Alebo teda to existuje iba v hlavách konšpiračných teoretikov? Myslím si, že tieto slova, teda tento výraz deep state, doslova preložené hlboký štát, je to v podstate iba, je to iba akési označenie niečoho, značka. Ak každý deň chodíte do práce, do vládnej budovy, na nejakom vládnom úrade, aby ste napríklad vydávali vodičáky, alebo aby ste zbierali daňové priznania. Ste zamestnancom štátu, alebo ste byrokratom? Môžeme povedať, že keď ste nahnevaní na oddelenie, kde sa vydávajú vodičáky, alebo keď ste nahnevaní na daňovákov, takí byrokrati sedia na zadku, nič nerobia. A keď idete do práce a makáte a váš strýko pracuje 50 rokov na pošte, tak poviete, 50 rokov slúžil vo verejnej správe. A je to isté. Takže ak ste nahnevaní na ľudí vo vláde a domnievate sa, že hovoria s novinármi, keď by nemali hovoriť s novinármi, tak ich nazvite nepriatelia ľudu. A môžete označiť týchto ľudí za deep state. Áno, my hovoríme, novinári hovoríme s ľuďmi, ktorí pracujú vo vládnych orgánoch už dlhé roky. Môžete povedať, že sa rozprávame s byrokratmi, môžete povedať, že sa rozprávame s ľuďmi, ktorí pracujú vo verejnej správe, alebo s kariérnymi expertami, alebo môžete povedať, že sa rozprávame s ľuďmi z deep state a stále hovoríme o tých istých osobách. Len to hovorí o vašej politickej motivácii, akým spôsobom ich označíte. Deep state sú proste ľudia, ktorí sú zamestnanci vlády a vládnych orgánov. Byrokrati sú zamestnanci vládnych orgánov, byrokrati sú zamestnanci verejné správy. To je to isté. Máme veľa otázok, ktoré sa týkajú dezinformácií. Jedna hovorí o tom, že ako vlády, alebo či by vlády mali riešiť hoaxy a dezinformácie, aby to nejakým spôsobom nekolidovalo s možnosťou hovoriť, čo ľudia chcú. A samozrejme, trápi ma akýkoľvek prípad, keď sa vláda nejakým spôsobom sa snaží označovať, čo sú reálne správy a čo sú fake news. A toto určite, tieto výrazy zo strany vlády určite nikdy nebudú myslené dobre. Ak sa spoločnosti ako Facebook, otázka je, zvýrazňujú, nejakým spôsobom posilňujú dezinformácie? Áno, samozrejme, že áno. Sociálne médiá, to je celý tento koncept, že sociálne médiá sú ako si živnou pôdou pre konšpiračné myslenie. No, v počítačovom žargone hovoríme, toto nie je porucha, toto je prirodzená vlastnosť
Facebook bol vybudovaný okolo toho, že ľudia, ktorí majú nejaké spoločné záujmy, budú zdieľať to, čo ich zaujíma, a nejakým spôsobom to bude amplifikovať, posilňovať a šíriť. A ľudia sa mohli slobodne priznať k tejto siete a nejakým spôsobom si formovať svoju vlastnú skúsenosť. A to je pravda bez ohľadu na to, či sa hovoríme o Líge šampiónov, alebo sa rozprávame o zbieraní známok, alebo sa rozprávame o astrológii, alebo sa rozprávame o konšpiračných teóriách, o 9. septembri a podobne. Všetky tieto komunity existujú online, zdieľajú informácie medzi sebou, tie algoritmy posilňujú to, čo je atraktívne, bez ohľadu na to, čo to je. A jedna z víziev, ktorým čelia novinári aj verejnosť v 21. storočí, ako to rozlíšiť. A ja som úprimne povedaný optimista, pretože generácia študentov, ktoré stretávam aj tu na Slovensku v posledných dvoch dňoch, čo som tu, a bol som aj nedávno v USA, v štáte Maine, nedaleko hraníc Kanadou, a rozprával som sa so študentami a deťmi tam. A domnievam sa, že generácia, ktorá nastupuje, je jednoducho citlivejšia, senzitívnejšia, je oveľa sofistikovanejšia, vyrástli na internete, takže vedia to lepšie rozoznať. Takže myslím si, že vyrástli s pocitom alebo s uvedomením si, že ľudia si občas vymyslia nejaké informácie o nich, o ich kamarátoch, vytvárajú lži a vedia ich šíriť. A je dobrá správa pre demokraciu, že skôr alebo neskôr táto generácia bude predstavovať väčšinu a bude oveľa sofistikovanejšia v schopnosti rozoznávať, čo je vymysel a čo nie. Otázka z publika, prosím. Good afternoon. I don't have too much experience with the American situation, but for those 30 during those 30 years of democracy in Slovakia, I would say that also on the part of the government machinery, also on the part, there are also quite a lot of disinforming journalists, and even bigger tragedy, we should realize a lot of the leaders in Slovakia were graduates of this university where we are sitting here now, and now we are talking about them in a negative, using a negative tone. So how to go about this? Could you briefly rephrase your question once again, please? What exactly you're asking about? Poviem konkrétny príklad. Kočner novinár, Kuciak novinár. Alebo tí predstavitelia vlády, ktorých máme zlé skúsenosti, sú absolventmi tejto univerzity. Toto je, myslím, ten podstatný problém. A nie len to kategorizovať, že na jednej strane negatívna vláda a na druhej strane pozitívni novinári. So I think the gentleman... I got it. Myslím, že som to pochopil. Ďakujem, pochopil som. Nemám dostatok informácií o konkrétnych špecifikách tých konkrétnych mien, ktoré ste spomínali, ale nemám problém s tým, že povedám, že ak zabijete novinára, že ste proste zloduch. To poviem kedykoľvek. Ak zavraždíte človeka, ste zloduch. S tým som stotožnený, takže o tomto asi nebudem diskutovať, že či niekto dobrý alebo zlý na stupnici od 1 do 10, to je jedno. Ak zabijete človeka, ste zloduch. Dobre, máme tu otázku zo slajdu. V dnešných dňoch sú dezinformácie zdarma, ale kvalitná novinárčina je skrytá za paywallom. Není to problém aj s business modelom médií? Nemáte pocit, že by mohla byť nejaká lepšia cesta? Business model médií bol vždy zlý. Je to niečo za niečo. Môžete povedať, že pred 20 rokmi, že business model médií je predať reklamu veľkým spoločnosťam, predať reklamný priestor. Hej, súhlasíte asi, nie? Potom business model titulov, ako je Washington Post, bolo nechať sa financovať jedným z najbohatších ľudí na svete, hej? Asi súhlasíme. Takže jedna z vízií, ktorým čelíme, je zbieranie informácií a ich formovanie do článkov stojí peniaze. Ako to zaplatíte? To nie je zadarmo. Samozrejme sú neziskovky,
ktoré sa snažia nejakým spôsobom podporovať tento systém aspoň v nejakej drobnej škále, nejaké regionálne malé rádiostanice alebo regionálne médiá, ale odpoveď nie je ľahká. Žiadať ľudí, aby si trochu priplatili, aby zaplatili drobnú sumu, aby získali jednu z najdôležitejších komodít v demokratickom svete, to znamená informácie, to sa mi nezdá ako zlý obchodný model, ale obrovský problém je, ako zasiahnuť ľudí, ktorí si nemôžu dovoliť zaplatiť ani túto drobnú čiastku, alebo nemajú prístup k internetu napríklad, alebo nejakým spôsobom nemajú prístup k tejto kvalitnej novinárčine, alebo k informáciám, ktoré sú pre nich kľúčovo významné. To je otázka, to je problém, ale nie som si istý, že celý ten koncept toho, že by si ľudia mali trochu zaplatiť za kvalitnú novinárčinu, že by to bol vyslovene zlý obchodný model. Jedna z vecí, ktoré sme urobili my v New York Times, keď sa to týkalo tých dôležitých vecí, ako bol koronavírus, jednoducho sme dali dole paywall. Keď v New Yorku boli záplavy, hneď prvú vec, čo sme urobili, zrušili sme paywall. Našim cieľom nie je zadržiavať informácie od ľudí, ale zároveň fungujeme jedine, ak nám niekto zaplatí. Keď máme financie, aby sme tú aktivitu nejakým spôsobom zaplatili. Keď som bol stredoškolák alebo vysokoškolák, všetci sme si mysleli, nebudeme platiť za hudbu. Hudba by mala byť zadarmo. Používali sme Napster, prostredníctvom ktorého sme sťahovali MP3 a kradli sme hudbu v podstate, kradli sme obsah. Bez platenia a našťastie tá generácia, ktorá prišla po nás, si uvedomila, že ak chcete sledovať kvalitný obsah, kvalitné filmy alebo počúvať kvalitnú hudbu, trochu zaplatíte, nie veľa, trochu. Ak chcete mať overiteľné, na faktografii založené overiteľnú a dôveryhodnú novinárčinu, trochu za ňu zaplatíte. To znamená, nemusíte samozrejme si predplácať noviny, nemusíte si predplácať New York Times, ale môžete si predplatiť svoje lokálne noviny. Nemyslím si, že to je zlý obchodný model. Myslím si, že to smeruje tam, kde by sme mali ísť. Toto je veľmi dôležitý bod, ktorý ste spomenuli, predovšetkým v regióne, kde oligarchovia skupujú noviny alebo médiá a používajú ich, alebo snažia sa ich používať vo svojom vlastnom záujme. Je ešte nejaká ďalšia otázka z publika? Chcel by som sa spýtať, čo si myslíte, že by sa malo urobiť, aby predovšetkým mladí ľudia sa viac zaujímali o reálnu novinárčinu a overené informácie? Neviem, aká je presne situácia u vás na Slovensku, ale nemyslím si, že problém by bolo, že nemáte dosť ľudí, ktorí sa zaujímajú o túto vec. Myslím si, že musíte prísť s konceptom, aby to bola udržateľná kariéra, myslím, kariéra novinára. Lebo človek, ktorý absolvuje univerzitu, sa si väčšinou založí rodinu a chce sa nejakým spôsobom uživiť. A malé televízne stanice a regionálne noviny zrejme neplatia ľudí práve najlepšie. Takže toto je výzva. Ale ináč je to fascinujúca kariéra, je to fantastická práca. A to je jedno, či sa venujete problematike miestnej samosprávy, alebo sa venujete problematike Spojených národov, alebo ste novinárom pre CNN. To je jedno, je to fantastická kariéra, je to nesmierne zaujímavý život, keď kladiete ľuďom otázky. A je to vaša práca. Ak ste zvedavý človek, ak rád skladáte mozaiku a skladáte dokopy informácie, a ak máte správny nos, aby ste rozoznali, že vás niekto vodí za nos, tak to je skvelá kariéra. A je veľa vecí, na ktoré sa môžete tešiť, alebo ktoré si môžete užívať, alebo ktoré vám môžu byť príjemné ako živobytie. Aj na drobnej alebo strednej úrovni. Jediný novinár, ktorý dostáva podporu, je ten zabitý novinár. Citujeme teraz Roberta Saviano.
Myslíte si, že novinárom chýba podpora, predovšetkým finančná podpora? Áno, myslím si, že v podstate som práve zodpovedal túto otázku, ale je tu istý dôvod, prečo oligarchovia skupujú noviny a médiá. Samozrejme nechceme, aby médiá boli vlastnené oligarchami alebo politikmi. A ak nechceme, tak aká je odpoveď? No, povieme, že novinári by mali byť ako mnísi? Že by sa mali zaviazať k chudobe? Mali by byť mali by newsroomy byť sústane chudobné, aby neboli nejakým spôsobom skorumpované? Keď nechcete, aby novinári a ich kamaráti skupovali médiá, musíte zabezpečiť, aby médiá mali dostatočné financovanie a jeden spôsob tohto financovania je predplácanie si týchto mediálnych titulov. Máme ďalšiu otázku priamo z publika. Alebo zdá sa, že už nie. Ale máme otázky na slajdo. Ako si myslíte, že by sme mohli zvýšiť mediálnu gramotnosť na Slovensku alebo vôbec hocikde? Ako je možné znížiť počet ľudí, ktorí veria hoaxom a dezinformáciám? O tom sme v podstate trošku hovorili. Myslím si, že mediálna gramotnosť by sa podľa mňa mala vyučovať na školách. Ja nechcem pridávať už tak dosť vyťaženým učiteľom viac práce, ale myslím si, že by to bol dobrý spôsob. Tak ako sme sa jednoducho učili, ako sa pracuje s katalógmi v knižniciach a ako overiť informácie. Dnes by sme mali učiť mladých ľudí, aby vedeli, ako overovať informácie online, aby boli skeptickí. A buďte skeptickí aj voči tomu, či čítate v mainstreamových médiách. To je v poriadku. A buďte jednoducho aktívne skeptickí. Anonymný človek sa na slajdov pýta, či s vám niekedy niekto ponúkol peniaze, aby ste klamali na verejnosti. Nie, a možno je to dobrý signál, že mi nikdy nikto neponúkal peniaze. Možno vedeli, že nielen by som tie peniaze nevzal, ale ešte by som o tom aj napísal. To by určite neprešlo. Moja duša nie je na predaj. Máme nejakú otázku z publika? Pekné popoludie, moje meno je Nadia Barianková. Ja tu na Slovensku pracujem pre niekoľko médií a chcela by som sa vás opýtať na organizácie, ktoré kontrolujú fakty a na ich úlohu o všeobecnosti alebo úlohu aj mediácie konfliktov medzi informáciami, ktoré hovoria politici a potom tým, ako sú spracúvané v redakciách. Možno by to pomohlo aj s financovaním médií nejakým spôsobom. Áno, myslím si, že organizácie, ktoré kontrolujú fakty, ako napríklad PolitiFact v USA, viem, že sú takéto organizácie vo svete a myslím si, že je veľmi dôležité, aby sme hovorili ľuďom priamo v reálnom čase, že či tá informácia, ktorú počujú, je pravdivá alebo nie. Je tu riziko, že ak neveríte médiám, tak pravdepodobne neveríte ani tým ľuďom, ktorí kontrolujú tie uvádzané fakty. Takže toto je výzva. A čo je veľmi problematické, je, že noviny, alebo teda veci sa dejú strašne rýchlo. Noviny idú von strašne rýchlo a my samozrejme nemôžeme nechať ľudí tvrdiť proste očividné klamstvá. A vlastne kontrola faktov je naozaj základom žurnalistickej práce dnes, takže ja si myslím, že to už ani nevieme úplne oddeliť od našej každodennej práce. Ako viete, či sú vaše tajné zdroje dôveryhodné a spoľahlivé? Áno. Ako viete, či vám ľudia hovoria pravdu, vaše zdroje?
Vy musíte byť naozaj slušný a pýtať sa ich na informácie, ale neveríte im. Neveríte im, až kým sa neporozprávate s niekým ďalším a potom, keď sa porozprávate s ďalším človekom, tak možno nájdete niekoho, kto má aj nejaké dokumenty, nejaké podklady a to je rozdiel medzi tým, či mi niekto len pošle anonymný tip cez internet a ja to jednoducho vypustím von, alebo či sa stretneme s tými ľuďmi a traja novinári strávia 3 týždne, kým rozpracujú celý príbeh a potom prídeme za redaktorom a spýta sa, a čo keď ten človek klame a čo keď nemá pravdu a ako viete, že toto je takto, že toto je tam takto. Takže toto je aj súčasťou našej práce a vlastne práce tejto redakcie, že aby sme takéto veci vychytali a samozrejme občas sa stekneme. Niekedy sa pomýlime a musíme napísať opravu. Ale jedna z vecí, na základe ktorých sú novinové organizácie, novinárske organizácie, je dôveryhodné, je, keď vydávajú opravy. Je dôležité povedať, keď urobí novinár chybu, že tá chyba sa stala takto. To pre mňa prináša tú dôveryhodnosť. Ja samozrejme chcem, aby tie noviny boli rovnako zodpovedné ako tá vláda voči mne. Máme otázku z publika? Áno, nech sa páči. Spomenuli ste, že Facebook je zdrojom dezinformácií, ale teda hlavne v USA existujú ďalšie mediálne spoločnosti, ako napríklad Fox, ktoré, ak nie vyslovene zdieľajú, šíria dezinformácie, tak aspoň na nich participujú. Ako sa dostať z tejto situácie? Ako z tohto von? Problém, ktorý popisujete, sa netýka nejakej konkrétnej jednej siete. Aspoň v USA, neviem, ako je to napríklad tu, ale vy si môžete vybrať svoju vlastnú bublinu. Ak nechcem počúvať konzervatívcov, tak jednoducho si poviem, že nebudem sledovať žiadnych konzervatívcov na Twitteri, všetkých zablokujem na Facebooku, budem sledovať len ľavicové médiá. A ak jednoducho som konzervatívec a naopak nechcem počuť nič od strany liberálov, tak aj to si viem urobiť. Jednoducho nemusíte počúvať nikoho, s kým nesúhlasíte. A to je strašne nebezpečné. Poznám tak veľa ľudí, ktorí žijú v takej nejakej vlastnej bubline a nechcú, aby niekto spochybňoval to, čomu veria. Neviem, ako sa z tohoto dostaneme. Naozaj neviem, ako toto vyriešiť. Toto si bude vyžadovať naozaj veľké úsilie. A ja chcem komunikovať aj s ľuďmi, s ktorými nesúhlasím. Chcem, aby boli v mojom feede na Twitteri. Ja chcem vidieť, čo hovoria na Facebooku. Chcem vedieť, čo si myslia, čo hovoria. Už len preto, aby som chápal ich argumenty. Chcem jednoducho vedieť, čo si myslí široká škála ľudí. Myslím si, že to je to, čo je dôležité. Myslím si, že naša ďalšia otázka sa tiež týka tejto témy. Myslíte si, že je dobrý nápad zatvárať konšpiračné portály? Neviem. Ja som proste veľmi cynický človek a keď povieme, že keď zatvoríme nejaký konšpiračný portál, tak prvá osoba, ktorá stade vylezie, bude nejaký proste konšpirátor šialený a potom novinár. Jednoducho, keď vláda asi nikdy nebude mať skutočne schopnosť zatvoriť informačné kanály. A neviem, či je to dobrý nápad, naozaj dobrý nápad. Neviem, či
je pre svet, bolo by pre svet dobré, keby neexistovali konšpiračné kanály? Asi áno. Mala by existovať nejaká politika zatvárania alebo teda blokovania informácií online? Z toho už som trošku nervóznejší, preto je to také ťažké. Ak povieme, že príjmeme zákon, aby sme sa zbavili všetkých dezinformácií, ľudia budú čítať iba správne, korektné informácie, bude všetko super, ale tak to nefunguje. Je to celé oveľa komplikovanejšie. Prvý dodatok chráni ľudí, ktorí veria, že z nás všetkých uniesli mimozemšťania a že žijeme v nejakom matrixe. Prvý dodatok chráni aj týchto ľudí a mne sa nie celkom páči myšlienka, že by vláda zatvárala, blokovala akékoľvek komunikačné kanály. Ešte posledná otázka z publika, ak sa niekto chce prihlásiť o slovo, nech sa páči. Ďakujem, pán Apuzo, ďakujem za vystúpenie. Chcem sa opýtať, čo si myslíte o situácii v USA a šírení dezinformácií? Nie všetci ľudia sú schopní naozaj kriticky vyhodnocovať informácie. Je tu veľký problém a nepovedal by som, že na vine je systém, ale máte pravdu. Prístup k univerzitnému vzdelaniu je niečo, čo veľmi ovplyvňuje, či ste schopní kriticky konzumovať informácie, ale nemyslím si, že je to také jednoduché. Ja mám dve deti a náklady na vzdelanie v Amerike sú hrozivé. Univerzita, kam som chodil ja, dnes stojí $75,000 ročne. To je šialená suma. To nie je z dlhodobého hľadiska udržateľné. Ja nepoznám ten systém, neviem nič o systéme vyššieho vzdelávania, okrem toho, že je šialene drahý, ak sa mama a otec majú pokúsiť ho zaplatiť, ale v konečnom dôsledku je problém, keď porozumenie mediálnym informáciám ide ruka v ruke s tým, či máte vysokoškolské vzdelania. Máte šťastie, máme tu jednu otázku, na ktorú chce Matt odpovedať na slide. Takže v USA každý novinový zdroj má nejaké politické sklony. Ja s tým nesúhlasím. Ja nesúhlasím s tým, že každé médium má nejaké politické sklony. Ja si myslím, že je to otázka, ktorá je podsúvaná verejnosti, aby sa tu vytvorila nejaká falošná pravda, falošná ekvivalencia a povedie, že ale však všetci sú politickí, všetci sú neobjektívni, len si proste vyberte spôsob, ktorým chcete zahynúť. A ja si myslím, keď sa jednoducho pozriete na titulné strany amerických novín, tak to je dôkaz toho, že to tak nie je. Vždy, keď si novinár sadne, aby napísal nejaký príbeh, článok, začína to celé nejakým subjektívnym aktom, lebo je to jednoducho človek, ktorý sa snaží prísť na to, čo je dnes to najdôležitejšie, o čom by mal písať. Ale v dobrej novinovej organizácie celý tento proces kontrolujú redaktori a ďalší redaktori a korektori a celý ten proces proste vstupuje do ňoho niekoľko ľudí. Takže ja nesúhlasím s argumentom, že každá mediálna organizácia má nejaké politické sklony. A totiž my, keď nebudeme sa venovať tomu, čo robia naše vlády a naši politici, na čo tu vôbec sme? Budeme len v novinách mať križovky a komiksy a môžeme to zabaliť aj z domov. Ja si nemyslím, že fakty potvrdzujú
tvrdenie, že médiá sú nejako politicky orientované vždy nejakým smerom. A ja si myslím, že sú, toto je aj toto počúvame aj na Slovensku, že každé médium je nejako politicky motivované a ja som rada, že ste si zvolili práve túto otázku. Videla som ešte jednu ruku. Tak nech sa páči, ešte jedna otázka, hoci už to chceme ukončiť pomaly. Lebo mňa zaujímalo, koľko času trávite s rozhovormi s vašimi zdrojmi, potvrdzovaním ich verzií a následne tak ďalej a potom písaním článkov, a keď ste vyhrali tú Pulitzerovú cenu. Aký je ten pomer zhruba? To je dobrá otázka a mení sa to. Mení sa to v závislosti od konkrétneho článku alebo príbehu. Takže teraz pracujem na jednom projekte s tromi ďalšími novinármi a pracujeme na ňom zhruba 4 mesiace. A strávili sme pravdepodobne 3 týždne iba písaním toho príbehu. Je to viacero príbehov. Takže teraz pôjdeme k editorovi, ten to redakčne upraví a budeme písať ďalej. Takže pri dlhodobom projekte to môže byť mesiace zhromažďovať informácia, mesiace písania. Ale taký bežnejší, bežný článok. Novinárčina je ako dýchanie. Proste ste vonku na ulici a každý deň hovoríte s ľuďmi, zhromažďujete informácie, snažíte sa pochopiť ten svet, ktorý novinársky pokrývate. Takže nie je to tak, že dobre, dneska píšem a potom 4 hodiny budem vonku niekde na ulici alebo v kaviarni alebo budem hovoriť s ľuďmi alebo pôjdem na nejakú tlačovú konferenciu a budem zase s niekým hovoriť. To je také, že sa to prekrýva. Celý deň môžem zbierať informácie a možno, že 3 alebo 4 dní ani nič nenapíšem a tak ďalej. Takže ťažko sa to rozdeľuje alebo oddeľuje. Je to nekonečný proces a v konečnom dôsledku sa snažíme pochopiť, ako funguje svet. Nepoviete si, no dnes sa budem snažiť pochopiť, ako funguje svet a zajtra budem písať a pozajtra budem zase chápať, snažiť sa pochopiť svet a tak ďalej. Chápete, že niekedy sa to proste prekrýva. Ťažko to rozoznať. Matt, ďakujeme vám veľmi veľa, alebo strašne vďační za to, že ste strávili toľko času s nami a že ste zodpovedali naše otázky. Prosíme vás, aby ste ešte sa chvíľu zdržali v miestnosti, pretože pán vicerektor Masaryka udelí pánovi Apucovi pamätnú medailu Univerzity Komenského. Ďakujem pekne. Ďakujeme veľmi pekne za to, že ste strávili dnešok s nami, alebo to dnešné po obede, podvečer a dúfam, že sa stretneme na budúce, keď sem prinesieme ďalšieho novinára, ktorý vyhrá Pulitzerovú cenu. Ďakujeme veľmi pekne za pozornosť.